Wolfgang, Igor Vuka, to svoj jazdec a Becky Racing Team za to. Martin Luhás dokončuje svoju jazdu a mám taký pocit, že v plnom tempe, takže... No, priatelia, ja Šebo, že teda tým ďalším, ktorý bude štartovať, poradí podľa štartovej listiny Janko Šebo, autokrosár s Maroškom Danášom, no, som to spomínal, ich nerozlučná, nerozlučný kráv, ktorá zvolíca, ktorú sleduje aj s Maroškom. No a jedna z nemnohých českých krosárov, Martin Stoklas a Miroslava. Yeah.
Andrei Kaczyński na Mitsubishi Lancer Evo